Belské skaly, niekedy nazývané aj Belianské skaly, sú skalné útvary v pohorí Malej Fatry. Táto obľúbená turistická lokalita sa nachádza nad obcou Belá asi 17 km od Žiliny a 7 km od Terchovej. Začiatok žltou značeného chodníka ponúkne prechod po lávke cez potok tečúci rozmanitou Belskou dolinou. Na druhej strane brehu vás ihneď očarí príroda svojim pokojom a prirodzenosťou. Túra na Belské skaly sa radí medzi nenáročné, aj keď niektoré úseky sú náročnejšie a vyžadujú istenie reťazami. Pár zakrútených serpentín a skaly rastúce zo zeme na seba nenechajú dlho čakať. Tieto úžasné útvary človeku vyrazia dych. Ich majestátnosťou a rôznorodosťou nikdy neomrzia. Chodníkom popri obrovských skalných stenách pomaly zisťujete, že sa blížite k ich vrcholu. Tam nájdete to, prečo ste prišli. 5 skalných vyhliadok, istených drevenými zábradliami, z ktorých zažijete výhľady, na ktoré len tak nezabudnete.